Čaute. Takže idem vám predstaviť dnes nový produkt od spoločnosti Varior. Je to izolát V90 CVM Gold Čokoláda. Samozrejme máme aj nekutinnú verziu, ale dneska si teda otestujeme chuťovo túto čokoládu. Odporúčaná dávka je tam odmerka 70 ml. Hodnotovo to vychádza zhruba tých 27 g bielkovín na tú jednu odmerku, iba 1,5 g sacharidov a necelých 0,5 g tuku. Takže veľmi dobrý proteín, už podľa tých hodnot vlastne možno vidieť, že je tam menej tuku, menej sacharidov, respektíve laktózy. Je to preto hlavne, že je to izolát, čiže už z toho názvu nám vyplýva, že je to izolované od týchto niekedy nežiaducich zložiek, ktoré nám môžu spôsobovať trošku problémy pri spracovaní, respektíve ľuďom, ktorí majú príklad intoleranciu na laktózu a tak ďalej. Takže, ja už som si proteín zamiešal. Netreba ho miešať vôbec dlho, stačí párkrát pomixovať. Idem ho ochutnať. Veľmi jemná chuť. V podstate skúšal som už viacero proteínov od rôznych značiek týchto CVM izolátov. V zásade rozdiel tam nejaký nie je v tom zložení, akurát môže byť rozdiel v tej chuti a veľmi teda prírodne nič umelé tam necítim nejak extra. Veľmi príjemná jemná chuť, čo sa tohto týka. Neochutená verzia, tam už je to s tou chuťou trošku také, som povedal, rozdielne. Nie je to pre každého, samozrejme neochutená verzia má o niečo lepšie hodnoty ešte ako ochutená verzia. Takisto môže byť ľahšie stráviteľná, pokiaľ niekto nejde pochutí, ale po lepšie stráviteľnosti, tak tým, že je to úplne čisté, tak samozrejme je stráviteľnosť lepšia. Čiže stačí si už len vybrať, po prípade robiť to spôsobom jednak jednej. Niekto teda preferuje to, aby to bolo ešte jednejšie, čiže ja osobne to robím tak, zoberiem si neochutenú verziu, tomu ochutenú verziu a jednak jednej to miešam a teda je tam ešte menej tých sladidiel a tej príchute. Je to viacej také prírodné, ale nejako chutová. Takisto sa to dá kombinovať s inými druhými proteínom, ktoré sú neochutené. Čiže na rôzne spôsoby. Čiže odporúčam vyskúšať. Veľmi dobré, veľmi jedné a ľahko sa radite. Čaute.